Nie je hodina dejepisu ako hodina dejepisu. V pondelok 11. mája sa žiaci na základnej škole Partizánska presunuli zo školských tried a lavíc na nádvorie. Na tom vlastne nie je nič neobvyklé, no pred nich sa nepostavili ich učitelia, ale šlachtici. Historicko-umelecká spoločnosť Bojník navštívila žiakov, aby ich pútavou formou previedli cez obdobie baroka či renesancie. Prierez historickým vývojom bodných zbraní bol síce zaujímavý, ale keď prišlo na ozajstný šerm, všetkým stúhla krv v žilách. Deti si ale vypočuli aj čo to z dvornej etikety, alebo videli aj dobové tance. No a keď prišlo reč na strelné zbranie... Žiaci odchádzali z tejto hodiny nadšení a určite aj tu platí staré známe, lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. Počas dvoch hodín sa tu vystriedalo niekoľko ročníkov, ale všetky deti boli zvedavé a zároveň prekvapené, ako zaujímavo môže vyzerať obyčajná hodina dejepisu.